Keď sa mladý človek stretne s týmito pojmami, to nie je nič nové. To je vlastne všetko to, čo on videl, počul, kde si a tak ďalej. Len zrazu proste mu urobí klik a je tam niečo. Proste, aha, tak je to. Jasné. Častokrát sa hovorí, že tie predmety sú odtrhnuté od reality, ale reálne tie predmety v sebe obsahujú už samotné globálne témy a globálne témy sú veľmi zaujímavé pre tých študentov. Tieto predmety mi ukázali ich pravú tvár tých všetkých problémov a chudoba zatiaľ najviac prekvapila. Dávajú mi zároveň tie hodiny príležitosť rozmýšľať nad tými rôznymi problémami a to je niečo, čo ma fascinuje, že samému mne sa chce nad tým rozmýšľať, prečo to existuje, tieto veci a ako sa to dá vyriešiť. Globálne vzdelávanie mi poskytuje témy, ktoré študentov vlastne prirodzene zaujímajú. Stmeľujú nejaký kolektív, pretože idú po tom, čo sa ich všetkých prirodzene týka a preto vlastne mi pomáhajú aj vo vzdelávaní v tom smere, že študenti zabúdajú, že sa vôbec niečo učia. Keď sa v školách učia napríklad zámorské objavy, často sa to vzťahuje na to, že čo zámorské objavy znamenali pre Európu. A ja v tom vidím začiatok globalizácie, ja v tom vidím udalosť, ktorá úplne inak vplývala na Európu a úplne vplývala napríklad na pôvodné obyvateľstvo. A cez túto jednoduchú tému sa dá otvoriť strašne veľa otázok. Malo by nás zaujímať, čo sa deje na svete a medzi krajinami, pretože sa to týka nás všetkých a môžeme my ako jednotlivci prispieť k tomu, aby sa veci postupne zlepšovali. Hociaký akt na druhej strane planéty ovplyvňuje nás. Od pestovania ryže, dodávaní kávy, vyrábaní aut, tak všetko je navzájom prepojené, lebo ľudia majú medzi sebou globálne väzby. Na prvom stupni, kedy to dieťa si začína utvárať nejaké kategórie, a možno začína vnímať aj ten svet trochu stereotypne. Už tam je vhodné ukazovať, že svet nie je čierno-bielý. Globálne vzdelávanie je možné využiť v každom predmete zvlášť, ale aj v rámci predmetov spolu. Je to niečo, čo je súčasťou nás, či si to uvedomujeme alebo neuvedomujeme, či to voláme globálne vzdelávanie alebo iné vzdelávanie. Je niečo iné, keď nemusia len počúvať a zaznamenávať fakty, ale naopak môžu sa priamo podieľať na vzdelávaní. Či už seba alebo spolužiakov. Často sa mi stane, že predložíme hodinu aj na úkor prestávky. Čo by som očakával, že deťom bude vadiť, ale naopak, tým, že sú ponorené a majú taký hlbavý charakter, tak chcú vedieť viac. Preto im to nevadí. Študentom je zrazu ponúkané niečo, čím žijú, čo ich zaujíma, čo vnímajú v okolí, čo počujú v správach, čo počujú od politikov, čo počujú od rodičov, čo čítajú v médiách. Takže pre učiteľa je pri súčasnom vnímaní vzdelávania dôležité sústrediť sa na žiaka a nie na učivo. A práve globálne vzdelávanie to umožňuje. Deti sú zahltené veľa informáciami a vlastne takým cieľom toho vzdelávania aktuálne nie je, že aby mali tie informácie, aby ich vedeli, ale aby vedeli s nimi pracovať, čiže viesť ich k nejakému kritickému mysleniu a budovať u nich nejaké postoje. Tie deti častokrát prinesú nejaký svoj názor, iný názor, inú skúsenosť a to je také dosť obohacujúce, že otvára to taký širší dialog. Nie je to proste, že na tabulu sa napíše milión vecí a treba to popísať, ale naozaj tam aj niečo robíme a aj sa tam niečo naučím. Zmyslom a náplňou globálneho vzdelávania podľa môjho názoru je citlivenie ľudí a hlavne mladej generácie na problémy celého sveta. Globálne štúdie mi v niečom pomohli si uvedomiť to, že veľmi veľa vecí, čo sa učí v škole, sa dá aplikovať aj do problémov, ktoré majú dosah na veľa ľudí. To malé dieťa je v skutočnosti riešenie toho problému, lebo tí ľudia, ktorí tej problematike pochopia a budú s tým niečo robiť, tí sú zodpovední za budúcnosť nášho sveta.